Pali, daj si kávičku. Mliečko náhodou, cukor. A celkom telo si tomu dal. Dobre to je. Na to, že to je také moderné. Dobre to je. Mal si už dneska kávičku? Zvládnem aj viac ako jednu. Tak to bude Indonézia nejaká. Tá karbonika. Je to carbonaro. To tancuje na jazyku. A espresso je dobre pripravené? Verím ti, takže hej. Podľa mňa to máš vyladené. Pekný balans, áno. Že toto espresso tieklo 16 sekúnd. Ešte ako turbo shot Toto je škandál. A je to, stále mi to chutí, ale ja som prikládaný k tým dlhším extrakciám. Chutí to dobre, takže prečo nie? Ale Opatrne, že to bolo také, že malo telo aj všetko, že nebolo to, mne to neprišlo podextrahované. tebe som... Ale 16 sekúnd. Že stále sa pýtate, s čím robia tú jahodu. Jahodami, možno. No. Čiž, 14 sekúnd. No, dobre. Ježišmária. Nech sa páči. No poď, nech z nás zase urobíš hlupákov. Že s tým... Neboj sa, nie je to instantka. Chutné to espresso? Je? Je dobre pripravené? Je dobre pripravené. Dobrá acidita. Nepripadá mi podextrahované. Tam horkosť žiadna, sú tam príjemné chute. Je to také dosť ovocné. Povedal by si, že tieklo 14 sekúnd? A teraz pre zmenu spravíme iný shot. Iný shot. Kto chce ďalšiu kávičku? No poď. Nech sa páči. Zase to isté. To isté, ale úplne iné. To isté. Však to ani krému nemá. To vyzeralo tak Zdech. vyextrahovanejšie. Si to potiahol? Bol tam tiger? Ako som to potiahol? Není to zlé. Tá acidita je taká trošku viacej koncentrovaná, není nepríjemná, ale v tej predtým mi to vyhovovalo viacej. Nepríde ti to také trpké, také horko kyslé? Trošku. No. Víš, čistý medík. Nech sa ti páči. Poriadne espresso. Taká výraznejšia acidita. Slabšie, to bolo také výraznejšie telo to má. Nechutí mi to ako to krty. Také nevybalansované. Až, to ne. To zrovna tejto káve to fakt nesvedčí. Takže ako ste mohli vidieť, aj 16-sekundový shot kávičky dokáže chutiť lepšie ako 26 sekundový, 27 sekundový, 32 To prípad sekundový. od prípadu, od toho sú tie recepty. Nie je káva ako káva. Prípravu treba prispôsobiť jednotlivým. Áno. Dajte svojim chuťovým bunkám a nie tabulkám. Totálne, píte čo vám chutí.